televízia Markíza je úplná žumpa. To vie v podstate už každý, kto chvíľku tú televíziu sleduje. To, akým spôsobom pristupujú k svojim divákom, je absolútne nedôstojné. Ja odporúčam všetkým ľuďom, aby to nesledovali. Normálne to vypnite, nepozerajte tam správy, pretože nie ste informovaní, ste bohužiaľ dezinformovaní. To, čo urobili Lívii, je nechutné a podlé. Z dvoch dôvodov. Za prvé, ona je mladé dievča, ktoré natočilo nejaké vtipné video, z ktorého sa máš zasmiať, pousmiať, hranú scénku. A oni to zobrali, zamlčali všetky okolnosti toho, ako to video vzniklo a čo je jeho účel a predstavili ju ako týrateľku malých detí a ešte do podmazu k tomu dali Milana Uhríka, ako hovorí, že Lívia je ochrankyňa tradičných hodnôt. Snažiať sa tak vykresliť, že pre republiku sú tradičné hodnoty bitie malých detí alebo ich výchova k nejakým formám násilia, že chlapcov vyučujeme k násiliu na ženách. Toto reálne urobila Markíza práve tým, že totálne vytrhla z kontextu a nechala niekoľko sekúnd videa, ktorého cieľom je parodovať liberálne názory na konzervatívne normálne rodiny. A neurobili to omylom, urobili to vedome, pretože nie sú sprostí, naopak oni sú veľmi zásadným spôsobom sofistikovaní pri tejto manipulácii. A neurobil to nejaký náhodný YouTubeový kanál, ktorý točil bezdomovec z Popradskej stanice. Robila to najsledovanejšia televízia počas hlavného vysielacieho času, to je ten, kedy má najviac divákov, v najsledovanejšom spravodajstve. A urobili to mladému bezbrannému dievčaťu, ktoré nemá tým právnikom, ktoré nemá za sebou ďalšiu Markízu, ktorá sa môže takýmto spôsobom brániť, a urobili to len preto, aby politicky poškodili hnutie Republika. Takéto zvrátenosti ukazujú, kam klesla úroveň žurnalistiky v Slovenskej republike. Tá tu neexistuje. My už tu nemáme žurnalistiku, my tu máme obyčajné, prachsprosté, propagandistické americké kanály. A keď hovorím kanály, myslím to v doslovnom význame toho slova. Prosím vás, ľudia, naozaj, nesledujte tie mainstreamové médiá. Ja to hovorím už niekoľko rokov. Je to žumpa. Je to odpad. Nič vám to do života nedá. Dezinformuje vás to. Klamú vás vedome v mene politickej agendy. Len preto, aby presadili progresívcov a Korčoka za prezidenta, sú ochotní očierňovať, špiniť, klamať a znižovať sa k najnechutnejším, úbohým, nízkym formám politickej manipulácie, mediálnej manipulácie, propagandy, za ktorú by sa fakt nemusel hanbiť ani Jozef Goebbels v Tretej ríši.